sa usadte, nenechajte sa ničím rušiť, nezabudnite si popcorn. Začíname. Takže vítajte pri sledovaní filmu. Nachádzame sa v Batizovciach. Počasie máme celkom príjemné. Až na to, že za chvíľku sa to pokazí, ale to uvidíte trošku ďalej. Zatiaľ si vychutnajte jazdu a my sa vám za chvíľku... No a teraz sme už boli na Tatranskej Štrbe, čo sme si boli nastaviť mapu a pokračujeme ďalej smerom Liptovský Mikuláš, kde nás prišiel pozrieť aj náš kamarát Mirko, ktorého pozdravujeme. No a cesta uplynula veľmi pomaličky, išla, lebo už potom v Liptovskom Mikuláši nám začalo pršať. Uvidíte za chvíľočku, budeme sa musieť predliekať do nepremokov, pretože začalo nám vlastne pršať a trvalo to veľmi dlho. Až celú cestu do Česka? Až v Čechách možno potom trošičku prestalo, no ale však to uvidíte potom neskôr. Na to všetko, že tá cesta prešla úplne v poriadku. Neboli žiadne nehody. Hlavne na tej ceste, ak si dávať treba pozor na diaľniciach. Áno, určite treba mať bezpečnosť, pretože veľakrát sa nám stalo, že normálne išli. A teraz môžete vidieť, že ideme už na príjazd na diaľnicu smerom na Liptovský Mikuláš. Ľudia, už sa vám niekedy stalo, že ste s Maxonom rafali na diaľnici? Tak teraz len pozerajte tú srandu, ako sa má jazdiť po diaľniciach na slovenských cestách. No, z prírody sme celkom toho nevideli, keďže sme boli na diaľnici, ale musím uznať, aj takáto jazda na skutri na diaľnici je veľmi vynikajúca.
Šefko, myslíš, že ako sa ti jazdilo? Veľmi dobre, len tým, že som sa mierne bál o náš život, keďže Motorka bola úplne natrieskaná, takže aj pre našu bezpečnosť sme museli dávať veľký pozor. A tu môžete vidieť šéfovu a šéfka z Maxon klubu. To sme my dvaja, ako my brázdime vlastne diaľnicami. No, tu vidíte, ako šéfino si kontroloval všetko. Však. Áno, akurát pozerám, že tá štrbe slovnávka ešte nie je urobená, ale bude to dosť zaujímavé. Pozrite, ak sa mi palce klepali. Áno, mal veľkú trému, pretože je to diaľka predsa len. Nejdeme len tu nikdy na okolí. Takže zodpovednosť za nás dvoch. Myslím, že môžem zhodnotiť, že šefino naozaj šoférske schopnosti má neskutočne úžasné, pretože ísť v daždi, zmokli sme úplne do nitky, ísť v daždi a ísť pomedzi kamióny je fakt akože veľký klobúk musím skloniť pred ním, pretože... Ďakujem. Tak to nie až tak veľmi. Áno, až tak veľmi, pretože málo kto je taký zručný, čo sa týka akože jazdenia na skútri a odvážny na toľko ísť až do... Takto veľmi pekne ti ďakujem ešte raz. No a teraz ja už nastavujem si GoPročku na hlave, čo mám, aby mi s mobilom spolupracoval. Vidíte, som sa tam chvíľku trápil, kým som nastavil to, akože tie som hlupý, mohol som zastať, ale na diaľnici sa stať nemá. Presne tak, treba dodržiavať všetky pravidlá cestnej premávky a môžete vidieť, že fakt, že mali sme poriadne všetko nachystané, navigačka fakt šala celú dobu. Môžete vidieť, že počasie fakt nebolo veľmi priateľné, pretože bolo veľmi chladno. Je to úžasná vec, vypnete si hlavu, vyvetrate si hlavu, nemyslíte na nič iné a kašľate aj na to počasie, vieť. Dajak bolo, dajak je. Áno, no, je to pravda, ale myslím si, že málo ľudí sa odváži naozaj ísť takouto cestou, ísť až takto. My sme si v podstate splnili sen, ktorý sme chceli, už dávnejšie sme chceli ísť na takúto cestu. Ono sa to povie, že sa ide len do Čiech, ale aj toto je, však my sme šli 9 hodín však. Veru, 9 hodín a... Prišli sme úplne unavení. Vyčerpaní. A zmorení. A hlavne nemilo, ale fakt nemilo prekvapení. Áno. No zlato, tak už dosť takýchto hlúpých situácií. Boli aj srandy, aj smiech. Povedz nám niečo, ako sa ti jazdilo. Jazdilo sa mi veľmi super, pretože hovorím, šofér bol na jednotku aj s hviezdičkou. Až na tie drobné vecičky, ktoré sa nám potom udiali, tak som bola veľmi spokojná. Cesta ubiehala, takže myslím, že nemám žiadne výhrady. No a dosť tej tvojej chvály. Nebodaj sa hanbíš, šéfino. Ja sa nehanbím. Ja som len milo prekvapený, že jak sa chváliš. No tak nebudem klamať, poviem rovno pravdu, že naozaj si išiel bravúrne. Ja si to nemyslím. Jazdil som bezpečne. A plynulo.
No a teraz už, jak vidíte, pomaličky sa blížime na Hybe. Už pomaličky sme pred Mikulášom, kde už sme komunikovali s našim kolegom Mirkom, tiež ktorého zase pozdravujem. Mirka ešte budeme veľakrát spomínať za dnešný film. Áno, lebo je to náš kamarát a veľmi dobrý chalanisko, ktorý nám veľakrát pomohol vo veciach, ktoré bolo treba. Určite, ak sa niekedy podarí. No Zlato, a aké máme ďalšie ciele? Čo budeme robiť? Ďalší cieľ je určite moje obľúbené Taliansko. Chcela by som ísť do Benátok, ale už asi na niečom väčšom. Čo myslíš? Bude? Nebude? Určite bude, ale najprv si treba urobiť A a potom sa môže vymysľať na B. Ako by si chcela motorku? Ja určite by som chcela tenérku, lebo je to enduro, pekné a veľmi dobre sedí na cestách a myslím, že aj bezpečné. No hej, je bezpečné a hlavne, že je trošku už silnejšie, lebo ten Maxonic išiel ako drak, stále plný výkon variátoru v najvyšších stupňoch, ale na počudovanie išiel jak pila, bez jednej jedinej chybičky. Vy to môžete aj sami vidieť, že skúter naozaj išiel úplne na plné obratky. No, aby sme ale nekecali stále o niečom inom, tak ideme vás trošku zase zasvetiť do vlastne cesty. Nachádzame sa na diaľnici, môžete vidieť, že naozaj tie cesty nie sú dvakrát najlepšie, jak trastie s tým skútrom. Naozaj je to fajn na masáž nariť, inak. Bola ma zadnica veľmi. Po nejakých 50 kilometroch som cítila už aj ja zadok. Už som ho prosila, nech zastane, lebo už ma veľmi to potom tam bolelo. Ale Hio, koník Hio, išli sme, rafali sme, valili sme. Môžete vzadu vidieť kopce. To sme ešte stále doma na Slovensku. A tu vidíte zase copaté, to som ja, toto copaté tam. A vidíte, že si to naozaj užívam tú cestu, ešte som vám aj pekne zakývala, však čaute. A môžete vidieť, že naozaj tá cesta išla plynulo, bez nejakých menších zastávok. Okrem teda to jedenia, však ako hladní sme boli stále, však. Pozor, zakruta. Áno. Môžete vidieť, že naozaj máme tu krásnu prírodu na Slovensku, že málo kde... Vlastne by to prospadlo. Áno, vidím. Nejak často to proste padalo, furt sme to nevedeli tam pekne nastaviť, tak ako sme my chceli, aký bol plán. Tu môžete vidieť, že naozaj zase ide preklikávať, ide sa snažiť dostať teda a vypnúť. No, momentálne neviem, kde sa nachádzame, ale asi pravdepodobne pred Liptovským Mikulášom. Áno, už sme boli tesne pred Liptovským Mikulášom, však No, jak to si teraz prečítal na vesnú tabulu, Hybe, takže ešte sme dosť ďaleko od Mikuláša. Sme ďaleko od Mikuláša, ale myslím, že všetci môžete zhodnotiť, že aj cesta je cieľ. Presne tak, aj cesta je cieľ. Aj to už je vlastne naša dovolenka. Hlavne, že sme boli spolu. Spolu, s čistými hlavami a hlavne s tým krásavcom modrým tam na cestách. Myslíš našho Maxonika? Áno, tak koho iného. Ja mám ešte aj teba ako krásavca, takže ja mám dvoch. Mám skútrik a mám tu teba. Tá. Ti veľmi pekne ďakujem, Zlatino. Za maličko. No a ideme informovať dopravný servis, kde sa momentálne teraz nachádzame. Asi za tú zakrutou už by malo byť Hybe, ale nie som si istý, veď uvidíme. No, vidíte sami, že
máme trošičku z tohto chaos. Ale to nevadí, veď každý správny šofér sa asi bude vedieť orientovať, kde sme teda. Môžete vidieť naozaj, že tie krajnice a to pred nami je celkom nie veľmi dobrá teda tá cesta. Sme sa strašne ponáhľali, aby sme si mohli uvoľniť naše zadnice, pretože už nám trpla ľavá aj pravá strana. Áno. A vždy po každých 50 km sme stáli, lebo to aj tak stačí. Áno, ale aby sme zasítili naše brúška, pretože išli sme príliš dlho a aby sa nám niečo po ceste nestalo kvôli hladu, kvôli smedu, tak sme radšej zastali. V kľude sme sa najedli, dali sme si nejaký čaj, kávu a pokračovali sme ďalej. Myslím, že... Čo myslíš, Latino? Myslím, že mohol by aj ty sa trošku k tomu vyjadriť, že teda ako si ty to vnímal, teda že aké si mal ty pocity? Pocity boli zmiešané, hlavne som sa bal, aby ten Maxon nám išiel, keďže všetci hovoria, že všetké skútre nie sú dobré, ja hovorím opak. Maxon aj do Chorvátska aj späť by prišiel. Už teraz máme na ňom najazde okolo 7,5 tisíc km bez žiadnej poruchy, takže som... A bez jediného pádu, musím povedať, dodať teda k tomu, že ani raz sme na ňom nespadli, ani raz nám nespadol, takže... Šajnujeme si ho, veď to je naše maličké bábo. No, áno, je to maličké naše bábo. Každopádne treba sa vždycky o tieto krásky starať, pretože keď sa o to nestaráte, tak jasné, že potom sú na cestách veci, ktoré sa dejú. Ako môžete vidieť, stále pokračujeme v ceste, stále sme na diaľnici. Stále na diaľnici, ale už by sme mali byť v Liptovskom Jáne alebo pred Hybe. Práve odbočujem doľava, keďže tie slovenské cesty. Áno, vlastne po celú cestu, ako sme išli, tak vždycky boli nejaké obmedzenia. Stále nám tu niekto hlásil, bolo hlásenia vždycky na tej navigáčke vlastne, vždycky vyskakovalo, že sú niekde nejaké obmedzenia, že sú nejakí policajti, že sú niekde možno aj havárie a hlavne sa veľa stálo v kolonách. Že sme predbiehali, ani nie, že predbiehali, ale oni nás predbiehali, ale nevadí. Maxon je vždy najrýchlejší vždy na čele kolóny. Sice áno, boli sme na začiatku kolóny, ale väčšinou sa tak čakalo vždycky nejakých 10-15 minút, niekedy aj dlhšie, samozrejme, lebo však keď sa niečo udeje, tak sa to nedá nejak urýchliť. Ale my sme boli na všetko pripravení. Fakt, doslova do písmena, na všetko sme boli pripravení a vždy včas. Áno, sme si to celé vlastne preštudovali. Ešte skôr, než sme išli, vlastne než sme vyrážali od nás, od statier, tak sme si poriadne preštudovali všetky možné veci v prípade, že by sa niečo aj možno udialo iné, aby sme vedeli reagovať na veciach teda. No a už vlastne k tomu všetkému konečne sme sa dočkali. Liptovský Ján. Vidíte, sú to autentické zábery. Áno, vítajte v Liptovskom Jáne. Môžete vidieť, že po obidvoch stranách sú zvieratka. Kravičky sa tam veľakrát naozaj pásli z jednej z druhej strany. Môžete vidieť, že príroda je naozaj nádherná. Škoda, že si to tak nevážime však. Presne tak. Všade sme to aj pozerali, všade sme si to aj komentovali. Cez interkony sme sa bavili o týchto veciach, že ľudia sú veľmi uponáhlaní, rýchli.
A neviem, kam sa tak všetci ponáhľame, keď je doba, podľa mňa, ktorú by sme mali my ako národ, alebo teda ľudstvo všeobecne by mal trošku spomaliť, pretože neuznávame to, alebo teda respektíve neužívame si to, čo nám proste tá planéta dala. No, veru, tak ako hovoríš. Ale ako hovorím teraz, dopravný servis, dámy a páni, nachádzame sa v Liptovskom Mikuláši, ideme sa stretnúť s našim synčekom. Mirko, pozdravujem ťa. Ahoj, ahoj. Ahoj Mirko. Ideme momentálne teraz na prvé čapovanie. Áno, prvé čapovanie a myslím, že už aj prvé jedenie. Áno, čo sme boli aj trošku hladní. Lebo aj vlastne chceli sme nechať aj skúter. Nech si trošičku oddychnú. Prvých 50 km za nami, no. Takže že sa vydýcha a oddychne si. Práve odpočujeme teraz ku benzínovej pumpe. Ako môžete zase vidieť, zase sme dostali červenú, takže sme museli stáť. Ale chvála Bohu. Chvíľočku, nejaké 3, možno 3 sekundy. Odpočujem doprava. A konečne nám oddychnú zadky. Áno. Neviete si ani predstaviť, aké to je, keď konečne po 50 km zosadnete zo skútra s pocitom tým, že vám riť už pomaly vypovedá. Lehotu. O nohách ani nehovorím, pretože tým, že som... sme načapovali. Krásne 3,40 €. Nie to zábava. Keby sa tak aspoň do auta tak tankovalo, že za 3-4... Ahoj, pozdravujem vás. Áno, tu pozdravujem všetkých. No, tu je Šefino. Môj pohľad nasratý. Akurát sme čakali synčeka. No a tu už nám začalo vlastne pršať. Môžete vidieť naozaj, že sme boli hladní. Hotdogy to isté, nezlato? Áno, tak to bolo v kuse, hotdog. No a tu už ste videli zo storička. No, tak už sme sa vlastne aj stretli so synčekom. No, brúška boli už plné. No a tu to začalo. Od teraz, vidíte dámy a páni, takto celý čas nám lialo. Áno, naozaj už to začalo byť celkom hrot, pretože keď sme vyštartovali z Liptovského Mikuláša, tak ešte nebol až taký hustý teda ten dážď, no ale čím sme išli vlastne bližšie ku českým hraniciam, tým to bolo čoraz horšie a horšie, bolo naozaj, som mala niekedy pocit normálne, že až krupy padajú a dosť aj fúkalo, takže tá motorka nemala až takú dobrú stabilitu na cestách. Ale gumy nás podržali. Áno, ale sami motorkári viete, aké to je, keď idete v podstate v takomto počasí a máte tie rýchlejšie stroje, že stačí malé zapochybenie a ste rozplakali po ceste. Aj keď nepatríme, ako nám jeden motorkár povedal, vy už patríte tým, čo sú jogurťáci. No, áno, podľa mňa, aspoň môj názor je, že každý, kto má 2 kolesa a proste motor, že už patrí medzi tých jogurťákov, pretože myslím, že takisto, či to je jedno, či to ide 90, 50 alebo ja neviem, 40, ale stále je to už proste podľa mňa stroj, ktorý by im dokázal pridať život. Zobrať život. No a tu vidíte prvých kamarátov našich, pozdravujem. Áno, naozaj, policajti boli všade, v podstate skoro na každom kroku merali, teda nás ako nezastavovali, hej, ale bolo to tak, že proste v niektorých úsekoch sme videli aj 3-4 autá policajné. Tak hej, videli sme. Áno, môžete vidieť teda, že naozaj že pršalo.
to počasie nám to nejak tak neprijalo, teda aspoň cestu tam. Ale cestu domov sme mali luxusnú. Teplúčko, fajne. Veď uvidíte. Tak, a už vidíte, že už sme šli v podstate skoro na slepo, ako sa povie, pretože museli sme schovať teda mobil, čiže navigačku sme nemali ako inak dať. Sice vidíte tam CarPlay, ale... Trošku nám blbol po technickej stránke, takže nemohol som ho používať, ale nevadí. Veď predsa vieme, kde sme. Momentálne ideme na ten kopec Ivachnova. Áno, Ivachnova. Blížime sa Ivachnovu, čiže ideme do Ružomberku. To je vlastne ten obklad. A do Ružomberka vlastne sme stáli v kuse skoro v kolónach. Naše zlaté kolóny. Čo sa mi ale nepáčilo, že tí šoféry sú strašne rýchli, ale že fest akože sa ponáhľajú, vytrubujú. Vôbec mám, teda aspoň ja mám taký pocit, Láska, že nedávajú, teda netolerujú motorkárov na cestách. Alebo respektívne skútristov, ktorí majú trošku slabšiu karburatúru. Áno. Takže je mi z toho trošku smutno, no, že aj keď sa nám stala taká jedna vec, to uvidíte potom neskôr, možno vo videu, že skôr nám pomohli kamionista, nás natrúbil, nám dal vedieť, že sa niečo nám proste stalo. Ale... Čo sme si my fakt 2 kilometre nevšimli. Ale to všetko vidíte nás a vám povieme, kedy to bolo. 2 kilometre vlastne už na slovenskej strane, ale tak. Pekne postupne. To už nechávame vás na trošku nápetí. No a dopravný servis bude pokračovať asi ďalej. Teda. No už tu jak pozerám a vidíte, že prichádzame už do Ružomberka, tie cesty, no hrúza, akože na strane českej to je úplne iný luxus. Cesty sú parádne, miestami boli tiež hrbole, ale tu už to som sa bál, lebo tu sú také kolaje spravené. Áno, no. V Čechách mám pocit, že si to viac nejak udržiavajú a dávajú si na tom asi viacej záležať ako tu na Slovensku. Čo sa týka týchto zaplataných dier, alebo ako to mám povedať, tak je to akože otrasné. Zoberte si, aká je vozovka mokrá a až keď vletíte do tej diery, do toho vymolu, áno, ďakujem za pomoc, Láska, do toho vymolu, tak je to nebezpečné. No a tu už to začalo, smrad ružomberský. No, to každý asi veľmi dobre pozná ten smrad však. Tak, veru. Tak a už sme v Ružomberku, akurát sme prešli značku, takže sa už nachádzame v Ružomberku. Dážď stále neprestáva, vidíte sami. Práve, že sa zhoršuje. Že čím ideme nižšie, teda, tak ten dážď naberal teda na sile a nielen dážď, ale aj vietor. Miestami fúkalo dosť tak, že hovorím, kývalo až s motorkou. Ale jak hovorím, cesta bola miestami horšia, niekde lepšia, ale nevadí. Áno, no jasné, boli nejaké úseky, boli no, teda také, že bez dažďa, bez vetru, ale väčšina času teda, čo sme trávili na motorke a vlastne na cestách, tak väčšinou teda fúkalo. Vidíte, ak sa má predbiehať. No, a tu vlastne dáva ostatným tým nováčikom teda na skutroch, ako sa to má aj nemá robiť. Tak, asi tak by som to povedala. Láska. Ale tak trebalo si, veď som nič celé tak nespravil, išiel som pekne sprava, respektíve zľava. No, máme trošku problém so stravami, ale to nevadí, veď každý sa môže pomýliť. No a tu sme sa začali vlastne vliesť.
tu nám vlastne to aj vlastne predĺžilo od tie nejaké hodinky teda, lebo mali sme v podstate prísť skôr na dané miesto, ale tým, že sa začali vlastne takto tvoriť tieto kolóny, tak sa nám to vlastne predĺžilo a preto sme išli aj tých 9 hodín, že to sa to vlastne predĺžilo skrz to. Ale musím povedať, je to zábava. A hlavne je to také edukačné, si myslím, že veľa vecí vás to vlastne naučí, však môžete nasávať vlastne aj z prírody a sa učíte v podstate veci a hlavne riešite veci zábehu. Že vás to naučí takej väčšej zodpovednosti. Áno, obozretnosti asi aj a hovorím, že je to také edukačné. Veru, veľa vecí sa budeme učiť a učíme sa stále. Už môžete vidieť naozaj, že za chvíľku ani není vidno na kamere, že čo sa vlastne natáča, pretože začalo to už naberať naozaj na sile. Ale sme sa divili, že proste, že tu už bolo to vidieť, že tá spolupráca šoféra a závozníka, čo je vlastne za vami, čiže Ladvinky, sme sa museli veľmi sústrediť, aby sa nám nič nestalo, lebo jedno zaváhanie a ste dole. Určite áno, musí byť človek zohraný spolu. Vidíte, že dážď stále neutícha. Myslím, že sa hodí celkom aj táto pesnička k tomu. Že sme to celkom trafili, túto pesničku takú. Ono, na skutri veľa človek si uvedomí veci takých iných, lebo tak inak sa začne stávať k veciam, nie? Viac zodpovednejšie. A uvedomíte si, že aké sú hodnoty života. Však. No ale už koniec takého smutného. Pozeráme, že zase chytíme červenú, jak stále. Vlastne sme mali celý čas červené. Červená vlna a tuto už bol masaker. Už sme cítili, že sme premočení až do nitky. Ale spotrebu sme mali krásnu. Jak pozerám, už máme dosť viac kilometrov za sebou a znamená, že nič neobudlo. No áno, všímam si to aj ja, že... Zlato, vidíš tie kanály? To je len Ružomberku, to nikde neuvidíš. My sme kľúčkovali, tam nám takto blikal, videli ste kamionistu, neviem, či na mňa blikal, alebo na niekoho iného, ale nevadí. No tak keď videli takú peknú kočku tam na motorke s takými krásnymi vlasmi, tak sa aj nedivím, že nám blikali. No veď na teba, nie že blikali, na tebe vykrikovali v jednom aute, ale
To vidíte na ďalšom No, veď. videu. Áno, veľakrát sa stalo, že sme stali a bolo auto vedľa nás a normálne... Policajti sa smiali na teba. Ukazovali mi všelijaké gestá. A je to tu, pozrite na to. A zase... A už zase musíme stať. A moja kamera už to zdala. Vpravo, vľavo, nevedel som nejak, musím si ten stojan s tém objednať. Ja si myslím skôr, že tá kamera sa preto schovávala, lebo vedela, že prší, vieš, že by sa jej niečo nestalo. Jo, zelená. A ideme ďalej, valíme ďalej. Tu sme mali celkom zelenú vlnu, že celkom sa to nejak tak rozpohybovalo a každopádne nám to nebola žiadna výhra, pretože za chvíľku sme zase stáli v kolónach. Tak, ale ako som pozeral, tu som si trošku kameru čistil. No, už to začínalo, už sme si... Ja som povedala, že mali by sa vymyslieť nejaké stierače tu pre nás motorkárov, že si budeme na prilbách mať nejaké stierače a že si to budeme proste preklikávať ale to sú také na tému, som videl, ale Boh zna, jak to funguje, možno, že si to raz objednáva a aká sranda bude. Lebo je to určite náročné, keď vám takto prší a potrebujete vidieť na cestu a obdivujem tých fakt motorkárov, ktorí idú s tými rýchlejšími teda strojmi a takto im prší, veď to pochybujem, že niečo vidia. No v tej rýchlosti je ťažko pozerať, ale všetko sa dá. Môžete vidieť vlastne po ľavej strane, si môžete všimnúť, že auta dosť stále. No a poďme trošku opäť ďalej. Servis dopravný. Zlato, čo hovorí zatiaľ na cestu, túto mokrú? No, bolo to veľmi náročné. Ísť po takejto mokrej vozovke. Pozeráš na tie displeje? Tu sme boli premočení do nitky. No, už sme žmýkali tam potom ďalej trička, už vlastne to bolo v strečne. Keď sme zastali a ty si tam predliekal tričko, lebo si už normálne bol... Ja som až tak nebola, hej, lebo tak ja som bola asi trošku krytá. No. Tuto k šefinom, ale... Ja som až taká mokrá nebola, ale ty si bol riadne mokrý, ty si sa musel normálne sa prezliesť, lebo tričko mal úplne a bunda, ani nevravím, aká bola mokrá, to sme mohli žmýkať. No, bundu sme sušili fakticky 4 dní sme ju sušili na hotelovej izbe v Čechách, aby sme ju mohli... A prečo na hotelovej izbe, to sa dozviete neskôr. No a pomaličky sa dostávame z Ružomberka preč a ideme na Strečno a tam už som sa začal prezliekať. Tak, pozerajte. Príjemné pozranie.
Tak my sa vám opäť prihovárame, stále z Ružomberka. No... Upršaného Ružomberka. Keby bolo tak pekne. Stále sme sa tak prijali, aby bolo na chvíličku, fakt len na chvíľku. Pekné počasie. Boli by iné zábery, iné všetko, no ale... Niekto nám celú dovolenku neprijal, ale my sme si povedali aj tak. Bolo dobré a nič nám to nepokazí. Našu náladu, nezlato. Áno. No, tak lebo čo urobíme, keď... Vieš, ono... Je väčšina proste ľudí, ktorí vysielajú väčšiu tú energiu nejakú takú, že to proste neprajú, ale ty proste naopak sa musíš k tomu takto postaviť, že to príjmeš a proste nepokazí si tým dovolenku. Tak. Dovolenka jak má byť. S dažďom, so smiechom, s miestami stres, nervy, ale nevadí, to je život motorkárov. Tak. Určite, mnohí to určite poznáte, tieto veci, že sa aj tešíte, miestami máte pocit, že sa rozplačete od nervov, že sú proste všetky možné emócie, ale tak presne ako si povedala Láska, patrí to k životu motorkárov. Motorkárov, skutristov. A takisto tiež pozdravujeme Martina, aby sme nezabudli. Áno, máme ďalšieho najlepšieho chalaniska, ktorého sme mohli vďaka klubu, nášmu Maxon klubu, áno. Že kto bude pozerať a má skútra Maxon, tak sa pridaj k nám do klubu. Budeme vďační. Určite sa pridávajte. Takisto môžem povedať, že robíme trička, takže kto bude mať záujem, určite sa nám ozvite a urobíme vám objednávku. To len taká vsúka menšia k tomuto. Nechceme robiť reklamu, ale robíme si reklamu. Ale poďme sa vrátiť naspäť ku ceste, teda, kde sa to nachádzame, Láska. Daj nejaké informácie. No takže vyšli sme z Ružomberka. No už kto to pozná, ide. No a ideme smerom na Strečno. Takže tak. No a vlastne, keď sme prešli Strečno, tak sme zastali potom na benzínovej pumpe Orlen. Týmto pozdravujeme všetkých z Orlenu. A... Boli ústredoví všetci. Áno, a tam sme sa vlastne začali predliekať, lebo hovorím, boli sme do nitky premočení a bola nám dosť zima, takže sme si dávali potom, ja som si dávala čaj. A kávu s karamelom. Ja som si dávala bylinkový čaj, takže tak na slušno, keďže sme boli na našom Krásavcovi. Tak. Tak a príjemné pozeranie ďalej vám prajeme. A tak sme tu späť, takže stále vidíte sami, že cesta sa nezmenila, počasie sa nám tiež nemení, stále to isté. A s benzínom sa tiež nič neubúda zatiaľ, keď tak na to teraz tak pozerám. A Latino, poď aj ty niečo. No, čo by som na to povedal, len toľko, že Max má parádu spotrebu. Keby tak malo všetké autá spotrebu, jak Maxony a jak skutre. No a cesta obiehala a my sme mokli a mokli. Boli sme už tu, fakt som si necítil ani prsty, ani nič, bola strašná zima. V Strečnom
ešte nás čaká niekoľko kilometrov k ďalšej prestávočke, kde sa budeme predliekať teda tým, že sme skončili celý premočený. Počasie bolo stále takto, vlastne celý tento úsek nám takto pršalo. Môžete vidieť po ľavej strane rieku. Ale stále Maxon išiel stále. Nič nechrapčalo, nič. Žiadne šrubky sme nevytratili. Mám všetko na poriadku, kde čo má byť. Áno. Všetko išlo vlastne tak, ako sme chceli. Až vlastne na ten dážď, ale inak cesta, hovorím, ubiehala veľmi v poriadku. Všetko bolo tak, ako sme chceli. Tak. No a už jak tu vidíte, odbočujeme na rýchlostnú cestu smerom do Martina. Tu už trošku nám počasie prialo, bolo síce mokro, zima, dážď, ale tu sa to fakticky uklonilo na pár minút. Až to bolo divné, že počasie sa fakt trošku udobrilo, ale lialo. No a v tejto diaľnici ale rýchlostke vám ešte povieme, že naspäť sme sa pre nej previezli dvakrát, uvidíte prečo. Tak a pomaličky sa blížime k našej druhej prestávke. Pozdravujeme Strečná, sme na Orlíne, teraz máme chvíľku pauzu, boli sme si dať čaj a kávu a pokračujeme ďalej do Žiliny, musíme na Makov a budeme sa hlásiť potom ďalej. Ako môžete vidieť, ako ste mohli vidieť na fotke, tuto Kšefino bol premočený úplne do nitky, musel sa predliekať. No a teraz už vlastne pokračujeme na ceste ďalej, kde už máme len nejakých 35 minút do hraníc Českej republiky.
že na čacu máme ísť, ne? Na čacu, potom ideme v čase, ideme do... No poď, postav sa na špatláky, no poď. No to sa kúp moji. Chytám. Jem.
Tak a pomaličky už prechádzame české hranice. Tak a sme v Čechách. Takže vítajte v Česku. Tak a už môžete vidieť, že vlastne nám prestalo už pršať. Sice je pod mrakom, je chladnejšie, ale už vlastne neprší. A cesta bola celkom super, až potom pred našim miestom vlastne začalo znovu pršať. Takže a už pršalo vlastne potom po celú dobu. A tu môžete vidieť krásavcov. Premočených, trošku unavených, vyčerpaných cestí. No a tu vám už ma vidíte moju polovičku. Tu bola taká kolóna, že koniec. To sa ťahlo fakticky aj 7, 8, 9 km už na českej strane. Chvála Pánu Bohu, že nám to nepršalo, vidíte, že sa nedalo predbehať ani z jednej, ani z druhej strany. Ako snaha bola, ale sme si to potom zhodnotili, že to nie je dobrý nápad, tak sme ostali takto čakať vlastne v kolone a vlastne po niekoľkých tých kilometroch už sme sa vlastne dostali na naše miesto. Tak a tu sme na večeri už, vlastne už sme ubytovaní a boli sme vlastne ubytovaní, mali sme byť teda ubytovaní v stanoch, ale zhodou okolností ten stan, ktorý ja som chcela, už nebol. A tak dali nám taký stan, že sme mali spať na nejakých drevách, takže sme zhodnotili, že to nie je vhodné a tak sme sa rozhodli pre hotel. Niekde tu, ubytovaný. Čaute. Máme všetko nachystané, ideme si dať príľby a pokračujeme odtiaľ. Hotel terasa. Maxon zase nabalený. Takže ozveme sa vám opäť z inej strany. No, to je zaujímavé. To je prvá veľká, ideme sa na druhej strane. Také podpičovky sú tu robené kuličky. Kanály, také sú robené. Nič. Mám to tu, to vystúpime a ja si potlačím. Co? Nie, prší kropy.
To Sara. Tu stadiaľ kropy. No. Na proste. Co? No bo stoi. Bo stoimy. Ale to co klesał, tak trochę nie było ani widzieć. Dwa litry. No i... No i... Okej, podciągnę motor dalej. Gdzie? Nie, tu idę. Tu położymy. To jest dwojka czy jednotka za kołko? To będzie dwojka. Dobry. Dobry dzień, dwojka. Gotowie kartą? Kartą. A kartę na... Nie mam kołku Słonawku na Słowensku. Dobre, když tak mrkněte, máme tam teďka různé akce, jo? Třeba se hodí. O, dobra, díky. Prosím. A je to v pořádku. OK. Prosím. Děkujeme. Prosím. No podrý se. Co ti nejde? Asi na internete? Slabá bateria. MB údaj. Zatiaľ si zapni roaming. Bo blbne. To veľa. There we go.
1 euro je prehod tak. A ideš tu hore napíšeš sumu. Celé to máš. $8,56. Dobre, idem vonku kontrolovať olej. Není ti zle, hej? Není ti zle. Servítky počne jedna kraj. To sú... Ale už mám. Teda mám. A zdvihnúť si, lebo si trhať. Pôjdeme si tam sadnúť a mi dvihneš nohu. Dám toto oleja, ne? No, uhni, słuchaj. Zdvihnij nohu. Staj. Paráda. Dobre, hýbaj, tak sadnúť. Potrebujem to pohnúť. Ja ti to potknem. Tu si sadnúť. Tu si sadnúť. A tu je pohnúť. To potknem. Hej, to potkneme do druhu. Ako to budeme mať ne? A teraz, keď si to skôr urobila, tak tu je toto. No hej, ale tam je to odtrhnuté. Teraz to nespłynie to na Ne? Tak nie. Ja tak krszla popytam, niech mi da wszystko jak sprawić. Ale bude to účel plniť.
No ako to ide chcieť, akože za to hovor po slovensky. To mi netreba, šelku ja nepoužívam. Nebudem. Možno takto tak. Tak tými šlajami. Zlatokarta. Drží. Drží. Dobrze. Dapat. Raz, dwa, trzy. Tak pomaličky sa blížime do Ostravy a z Ostravy sa chystáme ku mojej krstnej mame do Bohumína. Príjemné pozeranie.
Ďakujem mojej krstnej mame, že sme tam mohli byť aspoň chvíľu. No a už vidíte, už sa vracame späť na Slovensko. Cesta odbiehala bez problémov, až na jeden detail, že bola prvá kontrola, ktorú za chvíľku uvidíte v tomto videu. Nikdy na Slovensku som nefúkal, ale nech sa páči, Maxon v Čechách, prvá fúkaná.
ako som povedal, teraz začína tá pravá sranda. Už mi tam aj na navigačke svieti, že hliadka je pred nami. Och, môj Bože. Silniční kontrola, předložíte doklady. No, předložím. Občanský průkaz. Dobrý. Dobrý den. Nějaká malá motorka, ne? Na cestování ve dvou. No, 125. No tak to jako, jede to aspoň trochu? Prosím? Jede to trochu aspoň? V pohodě. My ideme teraz do Tačier späť do Popradu. No, dobré. Ale musíte počkať, bo musím do kufra Ne, ísť. dobré, už nic nezadejte, jo? Kolegyně Dechová zkouší. Jasné, nie je problém. Jaký alkohol přijížděl během jízdy asi? Nič, ja nepijem. Ja som abstinent. Tak jo, tak si vemte. Po dobu to nevydechujte. Dobrý? Jo, v pořádku. Stop. Můžete si vzít? Áno, ďakujem. Kde za výrobce? Prosím? Maxon? Maxon. Na nějaké větší motorce by byl komfort, ne? Trošku. Nemám Ačko, mám iba Bčko, takže... Ale idem robiť teraz na Ačko. Tak jo, taky možnost. Jasně. Aspoň nemusíte v kolonách nikde stát. Ale tak presne, veď pomaly idem. Ještě pomaličku, malá spotřeba. No, aj. Ale veď to je luxus, na takom jazdu, málo benzínu. No. Hlavně dojet v pořádku, no. Je, stekačko mám všetko porobené. Jo, ale jako domů dojet v pořádku. Takhle. Ale tak nie, veď jaká 50 km stojí. Takže... Silvia Koudová, to je moja mamka. Že v automatu to je, jo? Áno, automat len, nič iné. Super. Tak jo. V poriadku? Dovidenia. Aj vám peknú službu. Mějte se na Ďakujem, majte sa. A ďakujem aj pánom policajtom za milé jednanie, boli veľmi zlatí. Ďakujem aj všetkým za sledovanie, druhá časť vyjde čoskoro. Ďakujeme.